Ahojte všetci, želám vám všetkým krásny podvečer piatkový. Verím teda, že už oddychujete a že už sa tešíte aj na víkend. A ja sa prichádzam v takúto krásnu a skvelú večernú hodinu ku vám podeliť s mojou super skúsenosťou o tomto kréme z kolekcie Royal Velvet, pretože je naozaj výborný, ja ho používam a fakt je super. A preto vám chcem o ňom povedať niečo viac. Tak v rýchlosti, že je špeciálne určený na typ pleti, ktorá je suchá, dehydrovaná a unavená a je to nočný krém. No ale skôr než začnem, tak by som vás chcela poprosiť, aby ste mi dali spätnú väzbu, či ma je dobre vidieť a počuť a poprípade mi aj napíšte, že či ma pozeráte live alebo ma pozeráte zo záznamu. No a kým sa mi tu nejaké očka pripoja, nebudem čakať, pretože naozaj ja som nadšená z tohto krému a môjim poslaním ja vždy vravím, že ja mám predaj veľmi rada, pretože pomáham ľuďom, aby ako sa starať vlastne o svoju pleť, aby vyzerali dobre, aby boli, nie že ľuďom, aj ženám samozrejme, to je prvoradé, aby boli sebavedomejší, aby sa cítili lepšie. A preto ja mám predaj, alebo respektíve prácu s kozmetikou rada, lebo tie ženy, oni niekedy ani nevedia, že nie, že čo im chýba, ale ani nevedia, ako sa starať o svoju pleť, aby vyzerali lepšie. A niekedy stačí len také malé doťuknutie a mňa to potom veľmi teší, keď naozaj im môžem pomôcť, poradiť a je to úplne super. Takže dneska vám poviem v rýchlosti len niečo o tomto nočnom kréme. Priznám sa, že už si ho musím objednať, lebo sa mi už míňa. A je výborný. Poviem vám v podstate, ženy robia naozaj veľmi veľkú chybu a to je to, že používajú denný a nočný krém, respektive používajú na deň a na noc jeden krém. A ten krém je väčšinou denný. A ráno sa zobudia s tým, že jednoducho tá ich pleť je unavená a vyzerajú úplne, majú pocit, ako keby tá pleť ani nespala v noci. A preto ja im vždycky vravím, že vždy tie krémy treba rozdeliť na denný a aj nočný, aby jednoducho, pretože každý má nejakú tú funkciu a aj to pôsobenie na tú pleť je také rozdielne. No a tento nočný krém z kolekcie Royal Velvet je určený špeciálne pre ženy, ktoré, no, normálne určený po 40-ke, ale pokiaľ máte aj 35 rokov a vaša pleť je napríklad dehydrovaná, vaša pleť je suchá, začínajúce vrásky alebo už aj pokročilé vrásky, keď vaša pleť je ráno, keď naozaj ráno sa pozriete do zrkadla a máte pocit, že fú, však to vyzerá ako keby som ani nespala, tak presne na ten typ pleti vlastne tento krém. Ja som ho objavila a priznám sa, že toto bol prvý krém, ktorý som začala používať, keď som sa rozhodla, že už nechcem byť lajdačka na seba, na svoju pleť a že jednoducho chcem sa o seba starať. Mala som 30 rokov zhruba, alebo myslím, že tak, áno, 30. A povedala som si, že no, tak ten krém nie je špeciálne pre mňa, lebo však je po 40-ke a veľmi mi pomohol. Dodnes ho zbožňujem, dodnes ho veľmi rada používam a naozaj aj preto ho vlastne odporúčam pre ženy, ktoré majú nižší vek, než je vlastne určený. No, čo sa týka vlastne riešenia problémov, tak naozaj dokáže tú pleť krásne, dodá jej hydratáciu, dodá jej jemnosť, dodá jej pružnosť, dodá jej úplne takú, ja tomu hovorím, že novú tvár, doslova, že novú tvár, lebo keď si tento nočný krém dáte, tak úplne cítite na tej pleti, ako keby ste mali niečo luxusné na tej pleti. Taká super perlička a to, čo si veľmi na tom vážim, je, že promo, alebo respektíve tvárou tohto krému bola Monika Bellucci, čiže herečka, ktorá naozaj môže používať akúkoľvek inú kozmetiku a ona tento náš krém jednoducho vyskúšala, používala a vlastnú tvár prepožičala firme jednoducho, ktorá tento krém vyrobila a no, je to niečo úžasné, naozaj, že úžasné. Takže ja som z tohto krému úplne, že nadšená. No, tak ako som už vravela, tak tento krém naozaj zanecháva na pleti pocit jemnosti, pocit, ako keby ste ju naozaj mali takú pružnejšiu, už po možno 2 týždňoch používania. Veľmi pekne vonia, veľmi dobre sa nanáša na tú pleť a doslova on je taký, že vám krásne do tej pleti vsaje a nezanecháva vlastne na povrchu žiadne tie zvýšky toho krému, čo je úplne, že super.
Ak ho chcete podporiť ešte viac tento krém, kľudne si môžete dvakrát do týždňa dať aj nočnú masku z kolekcie, z tejto kolekcie Royal Velvet, ktorú vlastne k tomuto krému teraz získavate úplne zadarmo. Čiže ak si kúpite nočný krém, tak túto masku máte zadarmo. A môžete ju naozaj použiť nie ako nočnú, pozor teraz. Ja vlastne kombinujem s kolekciou Novage, lebo tam je iba nočná maska. Ale táto maska je normálne taká, že si ju dáte a musíte si ju potom opláchnuť. Ale keď si teraz objednáte tento nočný krém, tak túto masku získavate k tomu automaticky zadarmo. Vec, ktorá je, čo sa týka tohto krému, veľmi dobrý je aj na krk a na dekolt. Čiže vtedy treba kúpiť dve a naozaj, že máte vlastne hneď hydratovaný aj krk a dekolt, čo sa týka vlastne tejto masky. No a čo sa týka zloženia tohto krému, tak obsahuje čierny kosatec a ten v podstate má za úlohu dodávať tej pleti vlhkosť, jemnosť, redukuje alebo eliminuje v podstate tie jemné vrásky, ktoré sa nachádzajú na tej pleti a je úplne super. Ja som z tohto krému nadšená. A vždy, keď idem prezentovať práve túto kolekciu, práve túto značku Royal Velvet, tak som normálne, že wow, že super a veľmi mám rada, keď naozaj si to ženy kúpia a potom mi napíšu, že wow, sice fakt, ten krém je pecka a fakt je dobrý. Ináč je za super cenu, takže ja nerozumiem, prečo niektoré produkty niekedy naozaj majú tak nízku cenu a sú tak úžasne kvalitné. No a čo sa týka používania, pokiaľ nemáte pleť odličenú a vyčistenú, tak si ho ani nekupujte, lebo ja vždy pravím, že pokiaľ chcete mať krém, akýkoľvek si kúpite a chcete mať z neho len 20% výsledok alebo pôsobenie, alebo účinky, tak si pleť nečistite ani neodličujte. Ale keď to urobíte opačne, to znamená, že si pleť odličíte, vyčistíte, použijete očný krém, potom po prípade sérum a na to si dáte nočný alebo denný krém, tá vaša pleť sa vám tak úžasne odmení, že to je niečo naozaj, naozaj neskutočné. Takže ak chcete, ak potrebujete poradiť ohľadom vašej pleti, lebo ja vravím vždy, že tento krém vždy treba podľa typu pleti. On je síce, že na všetky typy pleti, môže byť napríklad, výnimočne môže byť aj na typ masný, pretože v noci je to úplne jedno, či tá pleť proste má viacej mazu alebo nemá. Denný by som neodporúčala, ale nočný určite áno. Krásne dodá aj masnému typu pleti hydratáciu, čiže úplne super, naozaj ten účinok má tam fantastický. A naozaj od tej 35-ky kľudne, ja som ho začala používať v 30-ke, ja som výnimka, ale naozaj dodnes som mu verná a prestriedávam ho samozrejme aj s inými kolekciami z Oriflame, ale naozaj môžem povedať, že je super, je naozaj, naozaj veľmi dobrý, čiže keď si to máme zhrnúť, povedala som vám, že aké má účinky, ako sa používa, na aký typ pleti vlastne je tento nočný krém a čo všetko vlastne ohľadom pleti rieši. Ak potrebujete poradiť, som tu pre vás, veľmi rada vám pomôžem, z vlastných skúseností vám poviem, ako používať, čo používať, ako to urýchliť, takže nebojte sa mi napísať, či už súkromnú správu, alebo mi napíšte pod toto video, budem veľmi rada. No a ak chcete viac informáciu ohľadom tohto krému, tak mi napíšte pod toto video slovo info a ja vám pošlem buď link na katalóg, alebo vám jednoducho si s vami začnem písať. No, veľmi nestíham písať, priznám sa, lebo sa mi dosť rozbehli tie konzultácie, teda odborné poradenstvo. Takže skôr možno na nejakých 20 minút si dáte odborné poradenstvo, kde vám naozaj všetko vysvetlím, pomôžem, poradím. Úžasná vec. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto live vysielanie. Dnes je trošku neskôr, ale nevadí. Veľmi sa teším, že je pred nami víkend, že ideme trošku oddychovať. Ja budem pracovať, budem pre vás pripravovať ďalšie live vysielania, ktoré budeme mať budúci týždeň a ten ďalší. No a tešte sa tento víkend na krásne príspevky v tejto skupine. Želám vám krásny večer a nezabudnite si dať dnes nočný krém. Ak nemáte, tak mi píšte. Čaute!